Anglický fyzik, kozmológ, matematik a jeden z najuznávanejších teoretických fyzikov modernej doby. To bol Stephen Hawking. Stephen Hawking sa narodil 8. januára 1942, teda presne na 300. výročie smrti slávneho Galilea Galilei. Bol prvé dieťa Franka a Izabely Hawkingovcov. Tí sa kvôli jeho pôrodu odsťahovali zo severného Londýna do Oxfordu počas druhej svetovej vojny, pretože to bolo považované za miesto, kde môže matka bezpečne porodiť svoje dieťa. Počas jeho školských čias bol Stephen Hawking prezývaný aj ako Einstein. Kvôli jeho intelektu, ale možno aj kvôli tomu, že ako 9-ročný mal poväčšine najhoršie známky v triede. Neskôr trošku popracoval a vytiahol sa na priemer, no aj tak nešlo o žiadny zázrak. Galilejský jazyk? Dvojka? Je rozhodnuté, každý dostal, čo si zaslúžil. Hawking sa vždy zaujímal o to, ako veci fungujú. Od malička rozoberal hodiny či rádia a aj keď uznal, že sa nikdy nepodarilo zložiť ich späť, vždy sa niečo nové naučil. Otec chcel Stephena aj napriek priemerným známkam dostať na Oxford. Stephen na skúškach exceloval a tak ho nakoniec prijali. Na univerzite sa dokonca aj napriek neatletickej postave stal členom veslárskeho družstva na University College Oxford. To, prečo s týmto a akýmkoľvek iným športom musel Hawking skončiť, je notoricky známe. Mal 21 rokov, keď mu diagnostikovali ALS. ALS je progresívne, smrteľné, neurodegeneratívne ochorenie mozgu, ktorého výsledkom je degenerácia a strata mozgových a miechových motoneurónov, teda buniek centrálnej nervovej sústavy, ktoré ovládajú vôľou ovplyvniteľné svalové pohyby. To znamená, že Hawking časom úplne ochrnul. Doktori mu dokonca dávali len 2 roky života. Túto diagnózu mu lekári určili tesne pred jeho prvou svadbou s Jane Wild, s ktorou sa zoznámil na doktorskom programe na Cambridge. S Jane mal 3 deti. So svojou dcerou Lucy napísal dokonca aj knihy pre deti. Počet jeho vedeckých publikácií sa blíži k 200 a vyznačujú sa tým, že napriek tomu, že sú príkladnými vedeckými odbornými dielami, sú čiastočne aj populárno-náučné, teda zrozumiteľné i nie úplne zasvetenému čitateľovi. Asi najznámejšie sú publikácie Stručná história času, Vesmír v orechovej škrupinke alebo Ilustrovaná teória všetkého. Posledný spomínaný názov publikácie poslúžil aj ako názov pre celovečerný životopisný film o Hawkingovi. Hawking časom ochrnul úplne a nemohol rozprávať. Jeho hlas nahradil umelý hlas v syntetizátore. Prekvapivé je, že napriek tomu, že Stephen bol Angličan, syntetizátor mal americký prízvuk. Hawking mal skutočne veľký zmysel pre humor, dokonca nečakane aj pre ten čierny. Objavil sa v seriáli Simpsonovci, kde nadaboval svoj hlas sám, zahral si aj v Star Treku, či tiež populárnom The Big Bang Theory. I want to thank you for taking time to see me. My pleasure. Keď sa ho raz opýtali, čo je pre neho tou najdôležitejšou vecou na svete, odpovedal ženy. V roku 2014 Stephen Hawking prijal Ice Bucket Challenge, ale vzhľadom k tomu, že dostal ťažký zápal pľúc, nemohol sa zúčastniť. Tak jeho deti prijali výzvu za neho. Stephen sa zaoberal hľadaním ďalších obyvateľných planét, aby ľudstvo mohlo ďalej prežívať a v roku 2007 si dokonca vyskúšal stav bez ťaže. Stephen Hawking bol veľkým podporovateľom cestovania časom a tiež veril, že je to možné. Možno sa teda ešte s týmto géniom niekedy stretneme. Hawking mal naozaj ťažký život, no jeho zanietenie pre vedu a zmysel pre humor musí byť pre nás všetkých veľkou inšpiráciou. I do that myself all day.